Na sviatok svätého Mikuláša dorazil na sobom záprahu na Dechtické námestie priamo k soche svätého Floriana Santa Claus. Spolu s ním tam pribudla aj vianočná výzdoba a tak takmer nikto neriešil výskyt tohto severského cudzinca na stredoeurópskom námestí. Naopak, okoloidúci pochvalou a úsmevmi ocenili tvorivú snahu členov miestnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov. Krátko po zotmení sa námestie zaplnilo a škôlkari si krátili čas čakania na Mikuláša s pevom. Po zvítaní s deťmi sa Mikuláš zhostil ďalšej zo svojich povinností a rozsvietil vianočný stromček. Hoci tomuto Mikulášovi nechýbalo veľa do 2 metrov, musel si dávať veľký pozor, aby ho nadšený dav nepohltil, zvlášť keď za anielom začali rozdávať nádielku. Deti sa tešili, dospelí si konečne našli trochu času na podebatovanie s priateľmi. Komu bolo zima, zahrial sa teplým čajíkom a neskoré popoludne sa pomaly prehuplo do príjemného sviatočného večera. A hoci sa Dechtické námestie môže zdať niekomu malé, pravdou je, že sa naň zmestí mnoho ľudí. A zmestili sa tam aj svätý Mikuláš, aj Santa Claus a zmestil by sa aj Dedo Mráz, keby sa nezasekol kdesi v Tatrách.